Takže budeme pokračovať ďalšou prednáškou, ale dokončíme si teda ešte tú pôvodnú. K tým ovocím sa ešte najprv vrátime. K sadeniu, pestovaniu. A chceli by sme predstaviť jednu vec, to sadenie stromov podľa... Bežne to nájdete na internete ako blueprint, ale blueprint v angličtine znamená podľa plánu, podľa nejakých výrobných plánov. A taký jeden z výrobných plánov dostala aj Ellen Goldwhiteová, keď z Božej provediteľnosti bola poslaná vedením do Austrálie a tam v podstate bola prítomná, úžasné dielo tam odvedla v priebehu 9 rokov, keď tam pôsobila. No a v jednom rozhovore s domácim farmárom diskutovali o tom vlastne, že akým spôsobom ten farmár akože pestuje stromy. A ona mu vysvetlila ten jej spôsob, ktorý je v podstate zjavil anjel v jednom z, či to bol sen alebo videnie. Ona to akože bližšie nešpecifikuje. Takže, aha, tu je ten citát. Takže muž, ktorý mi predával stromčeky brosky, mi povedal, že by ho potešilo, ak by mi mohol ukázať spôsob, ako sadiť broskyne. Potom som ho ja poprosila, aby mi dovolil ukázať spôsob, ako majú byť stromy sadené, ktorý by bol ukázaný v noci. Takže ono, to videnie, alebo to, čo videla ona v noci, sa ujalo. Na obrázku máte, všimnite si, tam sú dva stromčeky, jeden taký štandardným spôsobom, v ten istý čas sadený, a hneď vedľa sadený podľa rád Ellen Goldwhiteovej. Herbert Clarence White, neviem, či bude nejaký právnuk alebo praprávnuk od Whiteových, z Kalifornie. On za svoj život už hádam vysadil vyše 2000 asi stromov a chodieva po tých aj poľnohospodárskych konferenciách ukazuje, že akým spôsobom sa to dá robiť. Je to zaujímavý spôsob, pretože všetko to, čo sme sa učili my tu v piatok a čo si sme spomínali aj v sobotu, akým spôsobom rieši tú biológiu a rast tých stromov, tak sa to tam nejako zhrnulo do takej jednoduchej metodiky, ako sadiť stromy. Takže tým prvým krokom je, že my potrebujeme vykopať veľkú jamu. Takže tých 1,90 na 90 na 90 alebo meter krát meter, ideálne, ak máte techniku, lebo určite je to pracné. Treba len si dávať pozor pri kopaní, aby sme tú hornú ornicu dali niekde bokom, pretože ju budeme používať. A ak sú tam v tej jame nejaké kamene, tiež by sme ich mali dať bokom na inú kopu, lebo tu tiež budeme používať tie kamene. Takže na dno sa dáva niečo, čo vám zabezpečí, aby tam bola nejaká vzduchová bublina. Začiaľ z Whiteovej tam v podstate dávali len trsy trávy otočené hore dnom, koreňom hore dnom, aby proste sa tam vytvorila nejaká vzduchová bublina. Tak ale sme v modernej dobe, niečo, čo je trvácne, tak ľudia tam môžete dať obyčajnú jednoduchú drenážnu rúru, priemer 10 s tým, že ju vlastne zakryjete z boku nejakými kameňmi. Hej, tu tam máte aj na obrázku. Takže buď obyčajnú rúru, alebo rúru perforovanú. Ideálne je tá perforovaná, lebo v podstate ten vzduch nejakým spôsobom potom bude musieť pôsobiť alebo vytvárať nejaké prostredie pre tie korene. Takže na dno sa tam dáva tá drenážna rúra a môžete tam napríklad dať aj prevrátený kvetináč, aj to je taká dobrá vec. Kvetináč už málo tvorí. No a keď je tam tá rúra, tak sa to ufká z boku. Takže to je ten spodok tej jamy. Hej. Potom tá prvá tretina jamy sa vyplní ornicou a niekedy do tej ornice dávajú ešte trošku primiešaný kompost, alebo niečo, čo vyhnojí vyzreté hnojivo. Proste tá dobrá pôda v podstate ide na ten spodok, ale len tá prvá tretina. A potom návrh tej prvej tretiny, takže sme vlastne na prvej tretine, a návrh tej prvej tretiny dáme súvislú vrstvu kameňov. Nie veľkých, drobné, možno že maximálne, neviem, 6-7 cm, proste, aby tam bola súvislá vrstva kameňov. Ona tam má trošku inú funkciu, ako tá drenážna funkcia, ale keď som to robil ja, tak dával som si pozor, aby maličko boli aj rozostupy medzi tými kameňmi, hej, že neboli úplne natlačené jeden na druhého,
ako korienok si to vie nejakým spôsobom poroztláčať, ale tak minimálne centimetr, 2 by boli aj rozostupy medzi kameňmi. Záleží, hej, aký tvar je tých kameňov. Takže, ale je to súvislá vrstva, ako jedna vrstva, to je kameň. Nie je to kvôli drenáži, to máme napísané. Nejaký Ian Jones robil štúdiu a zistil, že tieto kamene vylepšujú elektrické pole medzi korienkami a tými samotnými kameňmi. Že tam sa vytvorí také jemné elektrické pole a vlastne, keď si pamätáte, úplne prvú prednášku v tomto seminári Jirka vám ukazoval, aká je tam tá výmena z toho koloidu, tých jednotlivých katiónov, aniónov, ktoré sú prítomné v tej pôde alebo naviazané na tie minerály pôdy, tak oni sa vlastne nejakým spôsobom, to sú ako keby elektrické náboje, oni sa nejakým spôsobom presúvajú k tomu korienku, je tam nejaká chemická reakcia. A práve to pole práve že vylepšuje intenzitu tej výmeny. Takže kvôli tomu sú tam tie kamene. A na druhej strane kamene v súvislosti s tou biológiou tej pôdy, ktorá v podstate tam je vytvorená hneď tej prvej tretine skrz tú ohnú pôdu a skrz ešte to hnojivo, ktoré tam dáte, nejaké vyzreté, teda kompost, vyzretý kompost, tak tá biológia vám vlastne vytvára to, že uvoľňuje z tých kameňov potrebné nutričné látky, minerály, ktoré vlastne samotná rastlina, ten strom potrebuje. Takže je tam taký dvojitý efekt. No a potom ten tretí krok je tú druhú tretinu, stred tej jamy vyplníte ornicou. Ideálne je potom samozrejme, že tá ornica je dosť niekedy úzka, takže potom niekedy musíte aj pozberať tú ornicu aj z nejakých okolitých priestorov, ale oplatí sa to. A potom v tom štvrtom kroku, takže už mám 2/3 zaplnené a na tú druhú tretinu dám nejaký väčší kameň. Princíp je zase ten istý, že medzi kameňmi zo spodu a kameňom na vrchu sa tiež vytvára to priaznivé elektrické pole. A na druhej strane to slúži ten kameň ako keby taká kotva pre korene, pre samotný ten korenový systém. Na ten kameň sa rozložia tie korene. Je dobré, už také vylepšenie je, práve tá ochrana, čo Jirka spomínal, dať tam nejakú sieťku, proste tam treba chrániť ten zvlášť malý stromček proti hrabošom, prípadne krtkom a podobným veciam. Takže treba minimálne do výšky, ja neviem, 10-15 cm ešte nad tú úroveň jamy mať tú sieťku tam. Takže no a tým piatým krokom je, že vy tam vlastne nasadíte ten strom v tej jednej tretine. Tá posledná tretina, tam dáte, do tej poslednej tretiny dáte zmes rašeliny, listovky, ornice a niekedy sa tam aj používajú ešte pridavné minerály, ak vám náhodou chýbajú v pôde súvisláce s fosforom. Malo by tam niečo byť fosforové, hej, teda fosforečnaté. No, skrátka fosfor elementárne by tam nejakým spôsobom mal byť. Ale začiaľ z Whiteovej toto vôbec neriešili, hej. Vtedy tam dali niečo vyživné. Tiež asi nejaká zmes kompostu vyzretého hnoja, tiež s tou ornicou premiešané. Takže ďalší vylepšovák, navyše dáva sa tam plechovica, zase kvôli myšiam, ak teda. A potom ešte na úplne najvrchnejšiu časť dáte súvislú vrstvu kompostu, nejaké 3 cm. To len kvôli tomu, aby zase sa udržiavala tá vláha v tej pôde a ako muč sa to vlastne ten kompost tam správa. Prípadne na ten kompost ešte môžete pridať listovku alebo muč, štiepku, niečo, čo vám vlastne potom drží vláhu okolo pod tým stromom. No a celé sa to poleje veľkým množstvom vody. No a takto vyzerá, takto schéma vyzerá a môžete si všimnúť, že ono to možno, že na prvý pohľad nie je komplikovane, ale celkom tá jednoduchá schéma vás vie k tomu previesť. Takže máte tam na spodu ten zmes, potom tam máte tú ornicu, tú strednú vrstvu a potom na tej vrchnej vrstve na obrázku môžete vidieť, že je niečo podobné ako je na tej spodnej vrstve a potom je tam kompost, mulč. Niekto mulč ako používa aj kamene, čo rozsype nejaké malé drobné kamene na povrchu.
ktoré sa vedia správať ako buč. Takže skúste, vyskúšajte, skutočne tie výsledky sú až niekedy prekvapujúce. Rastlina je vydatnejšia, teda ten strom je vydatnejší, on skôr aj dozrieva proste. Vie priniesť ovocie v skoršom období, ako je taký štandardný strom. Sú samozrejme aj výhody a nevýhody tohto spôsobu. Oni tie skutočné stromy rýchlejšie rodia, ako skôr za menší počet rokov začnú rodiť, ako bežné, a aj rýchlejšie rastú. Tá metóda ale je to vhodná na pôdach, ktoré sú dobre priepustné. V podstate aj v tej Austrálii, kde ona pôsobila, tak tam sú také pieštisté, kamenisté pôdy, veľmi dobré a práve vhodné na pestovanie brosky. Naopak, ak máte ťažkú ilovitú pôdu, tak vy vykopaním jamy vytvoríte malý bazén a žiadny strom nemá rád, ak má korene mokré, teda ktoré trčia vo vode. To proste trpí tým strom. Ale dá sa to obísť maličkým spôsobom tým, že ak to máte na kopci, tak môžete aj pestovať v ťažkej ilovitej pôde, len tú spodnú časť tej jamy potrebujete oddrenážovať. Ja som to robil takým spôsobom a veľmi sa to akože oplatilo. No a to je všetko. No. Ten obrázek. Ještě jsem vám zapomněl říct jednu důležitou věc, že dejme tomu, že tady je ten stromek naroubovaný, jo, to tam vidíte, že jakoby ten přes, že je tam roub. Takže pod zemí je podnož, nad zemí musí být ta naroubovaná část. Pokud to zasadíte hlouběji a ta odrůda, to naroubovaný bude v zemi, tak ona vám zpravo koření. A tím pádem se naruší, tím pádem jakoby už to nebude čerpat tu sílu a živění své podnože, ale z těch pravokořenů. Takže to je nežádoucí. Jo? Takže jo, to si vám zapomněl říct, takže to naroubování musí být nad zemí. Nesmí to být pod zemí za prvé. A za druhé mi vlastně ještě tím připomněl, že když sázíte ty zákrsky, tu méně vzrůstou podnož, tak to je jenom prostě opravdu vlášení. Jo, je to jakoby malý kořen. Takže a máte hodně myší nebo hrabošů, tak kdybyste to nasadili a dali tu ochranu někde jenom jakoby na vrchu proti zajícům, tak dole by vám to ti hraboši okousali. Takže já jsem dělal tak, že jsem dal dolů pletivo králičí a kolem dokola jsem udělal rouru, tak jak je to tady, a posadil jsem to na to králičí pletivo v té díře. A do toho jsem teprve dal ten stromeček. Pokud bych to chtěl dotáhnout do nějaké dokonalosti, tak když tam dáte králičí pletivo, i když ono už je méně kvalitní jako dříve, když vám začne brzo rezavět, tak se prodává i nepozinkované pletivo králičí. Takže když tam dáte nepozinkované, tak ono dříve se rezaví a dříve to, takže ten stromek už potom zesílí a už je schopen jakoby přežít ten okus těch myší a hrabošů. A ještě si dávejte pozor, jakoby, když někdo řekne, jo, dej tam králičí pletivo, tak i to králičí pletivo má větší díry a menší díry. Takže abyste si tam nedali takové pletivo, kde ta myš stejně proleze. Jo, tak to je. Nějaké otázky? Asi ještě by patřila opora k tomu stromku. Určitě. Opora určitě. Asi už při tom sázení, aby se nenarušil kořenový systém. Tak, to se dá